Ahojte pri Evanjeliu na krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Nedávno sme oslavovali sviatok Svätej Trojice, teda jediného Boha v troch osobách. A hovoríme o tomto v kresťanstve ako o jednom veľkom tajomstve, ktoré sa nie úplne dá pochopiť, ale vieme ho trošku nejakým spôsobom navnímať. A keby som mal prirovnať, akým spôsobom vysvetliť Svätú Trojicu dnešnému človeku alebo nejakému možno IT technikovi, tak by som mohol povedať, alebo by sme mohli povedať, že nulka je Otec, jednotka je Syn a vzťah medzi nimi je Duch Svätý. A keď sa pozrieme na celý digitálny svet, na toto video, ktoré práve pozeráte, na všetky programy, na proste všetko, čo kedy bolo naprogramované, tak sa bavíme vždycky, to vychádza zo vzťahu nuly a jednotky a vzťahu medzi nimi a kombinácie nul a jednotiek. Nič iné. Celý online svet je v podstate nulky, sú nulky a jednotky a rovnako je to možno so svetom. Máme tu svet, ktorý je veľmi rozmanitý, rôznorodý, plný krás a nádher, ale keby sme ho rozmenili úplne na drobné, tak celý svet je stvorený na oslavu Boha, na obraz Boha, na obraz Jeho Syna a je ako keby udržiavaný, vedený a riadený Jeho duchom, ktorý veje kam chce a ide kam chce. Ďalšie také prirovnanie Svätej Trojice, keď sa v písme hovorí o tom, že človek je stvorený na obraz Boha, tak je to tradičné chápanie, že máme nejakú rozumovú schopnosť a tým sme podobní Bohu a tým sa odlišujeme od zvierat. Ale je tu ešte jeden moment a to je ten, že my sme stvorení ako muž a žena a z lásky muža a ženy sa rodí dieťa. Rovnako Boh ako Trojica je Otec, Syn a tá láska medzi nimi je Duch Svätý. Čiže to naše stvorenie a tá naša podoba ako ľudí, že sa podobáme na Boha, istým spôsobom je vpísaná hlboko v nás a tá podobnosť není v tej rozumovej zložke, ale rovnako proste v tom, že naozaj, že človek, keď chce byť úplný, tak potrebuje seba samého darovať v láske. A manželstvo je to nádherným obrazom, kedy muž sa dáva žene, žena sa dáva mužovi a z tejto vzájomnej lásky vzniká nový život, dieťa. Toľko k dnešnému evanjeliu inak. Verím, že tieto prirovnania Svätej Trojice boli na niečo osožné alebo pomohli možno vysvetliť tú dynamiku, ktorá funguje v Bohu a podľa ktorej sme stvorení, na obraz ktorej sme stvorení. Majte krásny a požehnaný deň. Ahojte.